A hneď na úvod vitajte pri rýchlych správach. Chachaland on air. Brány Chachalandu sa opäť otvorili a 2. júla sme v Podskali privítali viac ako 200 detí. Tie sa rozdelili do 14 oddielov. Po krátkej zdravotnej prehliadke a ubytovaní sa všetci chachalandiaci stretli na zoznamovacej On Air Warm-up Party. Rytmy letných hitov či chachalandských hymien nenechali chladného ani jedného diváka. Tí šťastnejší mali možnosť zasúťažiť si o svoje prvé hutery. Asistentky Janka a Kaja si pripravili niekoľko súťažných úloh a rozdali pekný balík peňazí. Šľaha pecka, bomba, nálada je suprová. Ja vedel som, že oplatí sa ísť do našho Twistova. Nové tváre, nové veci a že nové lásky. Limec hore, voňavečka, nagelujme vlásky. Plná miska, dobrá diska, aj pečené kurátko. Nový bazén, pekné babi, škoda, že len nakrát. Rozmýšľam, čo bude za rok, každý tu len žasne. Stretneme sa v Twistove, brácho, to je jasné. Po kvalitnom spánku sme sa prebudili do chladného rána a na rade bol výber zaujímavého krúžku. Tento rok sa k osvedčeným krúžkom pridali aj dve novinky. V mediálnej sekcii Rádio On Air a pre tvorivých chachalandiákov krúžok filmovej tvorby. Výsledky tvorby všetkých krúžkov si budú môcť deti pozrieť na záverečnej diskotéke. Ja vám v tejto chvíli ďakujem za pozornosť. Neprepínajte, pretože už o chvíľu vám prinesieme záznam z módnej prehliadky Fashion on Air.